Tak? Čo tak? No, tak nevyzerá to bohvie ako, pán Kabát. Tomáš. Máte myokarditídu. Na EKG zmeny nešpecifické, ale vo výsledkoch máte zvýšené kardioenzymy. No, vyzerá to na zápal srdcového svalu, možno. A to čo znamená? No tak to znamená, že si tu chvíľu ešte poležíte. Keď sa diagnóza potvrdí, tak tu budete ležať pod dohľadom a na antibiotikách. No a ešte ty si tu s nami chvíľku pobudneš. Čo, ako chvíľku, Valika? Tak dlho, ako bude treba, nie? No ale to neprichádza do úvahy. Veď kampaňujeme. Mám debaty s voličmi. Tako, o pár dní sú voľby. Veď ty to vieš najlepšie, Valika. Ja viem. Keby sa ľudia dozvedeli, že mám takýto problém, tak by ma považovali za slabého a nevolili by nás. A to je pravda. Chlap na pozícii nesmie prejaviť slabosť však. Ale pán Kabát, prosím, zvážte to. Ale nie, ja som rozhodnutý. Keď nevyhráme voľby my, tak Peter Podhaj všetko rozkradne. Vytuneluje našu obec, pôjde to dolu vodou a čo potom? A keď na druhý deň po voľbách zomriete, čo potom? No, tak zomrem s pocitom, že som to aspoň skúsil. Tak toto je alibizmus, toto je čistý alibizmus. Ja mu rozumiem. Čože? Pán doktor, ja sľubujem hneď po voľbách. Prvá vec, prídem sem, dám sa vyšetriť. A dovtedy vás, ale prosím, o revers. Janko, to nesmieš, to v žiadnom prípade. Dajte mu ho. Čo už s nami, lídrami, nie? Revers.